Počúvaj ma sem. Čo by som ti povedal? Práve som dotočil asi 756. recenziu na Race Ultra za to vec od Innovatu. Sorry, že tak hádžem. A idem si spraviť čaj. Zaraz som sa ťa spýtať, čo myslíš? Mohol by som byť internetová YouTube hviezda? Vieš, taký tí, čo rozpráva na kameru o somarinách a možno sú trochu vtipný, v podstate veľmi škaredý. A podľa do tej kategórie by som spadala ja. Čo si o tom myslíš? Na prvom videu som ukázal svoj nohy, neviem či si to videl. Keď sa chceš pozrieť ešte raz, počkaj. Noha. To bola noha na stene. Moje nohy sme na tom celkom dobre, lepšie než boli predtým, ale stále sú dosť škaredé. Sorry, že to robím taký rand, ale neviem prečo. To je asi preto, že som trochu nervózny z toho videa. A idem naspäť do kancelárie, zapol som s tom klímu, zistil som, že funguje. Je to paráda. Je tu asi iba 302 stupňov a nie 305. Keďže je máj, lásky čas a vonku je horúco. No a čo by som ti ešte povedal? Nič, som tu sám. Nemám sa s kým rozprávať, tak sa rozprávam s tebou. Tak, prajem ti pekný deň, maj sa lepšie ako ja. A nech sa život baví a rob to, čo máš rád. Čau. Nie, tu sa to vypína. Kde sa to vypína? Tu! Aha, počkať. Už som to vypol. O, ešte stále to je zapnúť.